Plesovú sezónu oslávila naša obec už druhým ročníkom sobotu 18. januára 2025. O 19. hodine sa hostia zišli v kultúrnom dome, kde na nich čakal uvítací prípitok. Príjemnú atmosféru navodila hneď na začiatku milá obsluha. Ples úvodným slovom otvorila pani starostka obce inžinierka Gabriela Vojtková. Nasledovalo spevácke vystúpenie s nádherným hlasom, ktorý patrí mladému spevákovi z Melčíc, Adamovi Dovičicovi. Po ňom pán Ivan Sivčák s manželkou Zuzanou a synom Matejom ukázali svoje umenie tanca. Hlavnou hviezdou večera bola cymbalová muzika Pajtáš. Zo skupeniu mladých mužov sa podarilo hostí nielen dobre zabaviť, ale aj piesňami preniesť do moravských vínnych pivničiek priamo v Sôci Slovácka, odkiaľ muzikanti pochádzajú. Hudobné kolá sa striedali s DJom Ciprianom, ktorý potešil mladé aj staršie ročníky a sprevádzal účastníkov moderovaním plesu. Hostia si pochutnali na výbornej večeri a neskôr na nich čakala polnočná kapustnica. Niektorí dali prednosť vínku pri stole, iní zavítali k baru. Páni nezostali nič dážní svojim polovičkám a parket bol naozaj plný až do neskorých nočných hodín. Poslední hostia sa rozlúčili až niekedy pred úsvitom. Tohtoročný ples sa niesol v dobrej nálade občanov, susedov, priateľov a rôznych generácií milých ľudí, ktorí sa spoločne zabavili pod jednou strechou v našej malebnej dedinke. Veľké ďakujeme patrí organizátorom, pomocníkom, dodávateľom a všetkým, ktorí darovali ceny do tomboly. Aj vďaka nej to bol ples, ako sa patrí. Najväčšie poďakovanie patrí vám, ktorí ste so sebou priniesli úžasnú energiu. Zostáva už len skromne dúfať, že ďalší ročník bude rovnako pôsobivý.